Jedno stručné video na dnes. Divosfarbená káčica a divosfarbený káčer, iba divosfarbené potomstvo. Saský káčer, saská káčica napríklad, opätovne iba čisté sasky. Mixneme to dokopy, máme napríklad nejaké užine, modré. Skúsime vymeniť, inú kačku tam dáme napríklad kambelku, rovnako potomstvo, skúsime to otočiť, trošku nejaká iná zmena. Čiže takto funguje sa kalkulačka. Ja som si zostavil takúto dvojicu, s takouto genetickou informácie, káčer a kačka, moje fotografie a oni majú tieto kombinácie. Prečo, ako, trošku sa treba pohrať s tou kalkulačkou a vidieť, ako to zhruba funguje. Niektoré tie kombinácie majú aj fotografiu. A či to fungovalo v praxi? Presvedčte sa sami. To sú fotky mojich kačíc. Výsledok tohto projektu. Ďakujem za pozornosť. Želám ešte pekný deň.